Takže máme tu nejakú sračku, čo sme nakúpili v diskontných cenách, kto to nepoznáte, je to niečo ako drobnosti Kik alebo také. A majú tam proste nejaké svetlice prskavky a toto. Je napísané, že to je fontána, stalo to 2,36 kusov balení. U nás si jednu pustili, len fail, nenatáčalo. A uvidíme, že vám poviem, že či sa to oplatilo za tú cenu, dám tomu body od 1 do 10 a tak môžeme ísť na to. Že fontána, že test a že recenzia sa toto volá. Nemá to ani knot. Nemá knot, iba ako prskávka, proste len. No trošku to rozfúkaj, lebo no, to na začiatku nejde. No. Má to úplne dlhú kosticinku. Normálne bez kyslíku sa idú. Zapalíme ostatní. Ty si debil, Ledo. Ale nie, tak neviem. Uvidíme, ak sa nám tu dohovorí, či tam bude nejaký iný efekt. Ale tak za 2,36 kusov balení, no. Tak kúpil som to kvôli vám, že test, že nech sú tam nejaké tie videá na tom YouTube. A ak to máte aj vy v obchode, tak vy sami rozhodnete, či si to kúpite, či si to nekúpite. Za 2,30 podľa mňa ako v pohode. Bol tam niečo ako crackling, len to nebuchalo, ale tak prskalo. Dobre.